Hľadáš školu s maďarským vyučovacím jazykom v Bratislave? Mám pre teba riešenie. Tu v Biskupiciach je vynikajúca maďarská škola. Prečo si vybrať túto školu? Najviac sa mi páči, že sme malá škola. Každý sa pozná s každým a vďaka tomu tu vládne rodinná atmosféra. Je skvelé, že máme každý rok možnosť zúčastniť sa lyžiarskeho kurzu. Každý rok má celá škola možnosť ísť na výlety, napríklad do školy v prírode. Chodíme na rôzne súťaže a preteky, chodíme do divadla a navštevujeme rôzne podujatia. Máme veľa zaujímavých krúžkov, ako napríklad dramatický a výtvarný krúžok, anglický klub, šachový krúžok, prírodovedný seminár, Lego robotiku či rôzne športové aktivity. Síce sme malá škola, ale aj tak máme vynikajúci školský dvor, kde každý deň môžeme hrať futbal. Dokonca máme vlastnú telocvičňu, kde sa každoročne koná obľúbený karneval. Naša škola ponúka nespočetné množstvo príležitostí na osobný rozvoj a zábavu. Takže neváhaj a buď aj ty biskupický žiak.